Tak, ahoj, ahoj, nachádzame sa v Malage, konkrétne na ulici Larios. Tu nám začína ulica Larios a toto je Google Map, keď ešte sa prerábala táto časť, pretože pán Larios, ktorý dal meno tej ulici, vôbec už nie je v strede tejto cesty Alameda, ale nachádza sa priamo tu a pozerá sa hrno na tú svoju ulicu, ktorú pomenoval. Takže tu by ste mali začať, ulica Larios, na ktorej sa vždy niečo montuje. Na tomto obrázku sa tu montuje asi filmový festival, ktorý býva v marci. Teraz tam budú pravdepodobne namontované svetlá, ktoré vlastne sa budú používať počas karnevalu. A ono je to tak trochu zrecyklované z toho času, keď boli vianočné svetlá. Takže z časti sú tam teraz vianočné svetlá a pridané v strede k tým vianočným svetla na karneval. Ja rada začínam prehliadku tu a ukážem vám, čo by ste si mali asi tak za 1,5 hodiny prejsť. To sú také povinné moje zastávky a potom extra po tejto pešej prehliadke centra sa dá ísť ešte do prístavu. Nádherná pasáž popri prístave je v tejto časti, aj s múzeom Pompidou. Potom je tam cesta na pláž Malagetu, potom tadiaľ sa ide do tých štvrtí El Palo a Pedregalejo, čiže ten smerom doľava, keď sa pozeráme na prístav, tak sú krásne prechádzky až aj 5 kilometrov. Hej? Potom je ďalšia zaujímavosť, tadiaľto vychádzať hore, pozdĺž ponad park, po takej hradnej skále sa vychádza na krásne vyhliadky, to si spraviť môžete extra. A čo sa dá ešte extra robiť? No nič, ideme najprv pozrieť, kam ja vodím turistov, keď začínam u Lariosu, alebo pri ulici Larios. Toto je vlastne cesta k hlavnej tržnici, na ktorej nájdete čerstvé potraviny ako ryby, sušené plody, ovocie, zeleninu. Hneď sa tam dostaneme. Teraz nám to tu trošku na Google mape je to rozostávané, ale v skutočnosti tam nie sú nič tam nie je rozbité, takže dá sa to užiť. Ale predtým ešte, než prídeme na tržnicu, všimnite si tento bar bodegu. Tu prosím pekne, to je najstaršia bodega v Malage. Tu vám servírujú sladké víno z Malagy, Moscatel víno a to, čo si vypýtate, dobré víno z Malagy, vám naservírujú, teda načapujú rovno zo sudu do takýchto pohárkov a napíšu vám, budete stať pri pulte, tak tu vám napíšu čiarky alebo toľko, čo ste vypili, podľa toho ten účet sa ráta, takže sa to píše kriedou na tento stolík. Je to veľmi kuriózne, ale býva to tam totál preplnené, tak pozor, možno sa tam akurát na radu nedostanete, ale je to veľmi kuriózne a asi to aj stojí za to. No a poza tento bar, ktorý sa volá Casa de la Guardia, teda otvorený v 1856, ak sa nemýlim, tak sa dá dostať na tržnicu. Tržnica je obrovská, je to taká, má to ešte taký portál z času moslimov z 14. storočia, ale celá je prestavená v 19. storočí. Na tržnici si môžete zakúpiť parádne vyprážané solené mandle, ovoniať tam čerstvé ryby, rôzne džúsy, víno, olivy, olivový olej, vákuovo balené olivy dokonca, takže vo veľkom na kila môžete kúpať olivy a mandle pražené. No a nedaleko tržnice, keď budete chcieť najlepšie churros v Malage, tak je to Casa Aranda. Nedaleko tržnice Casa Aranda, v týchto uličkách hľadajte Casa Aranda, vlastne toto je ono, najpreslávenejšie churros v Malage. Churros, dobre? No a ja ešte, keď odídem z tržnice, zvyknem ísť okolo ulici San Juan de Dios. Takže skúsim sa tam navigovať. Moment, tadiaľto. Proste je to ulica San Juan, svätého Jána a v tej ulici svätého Jána sa nachádza kostol svätého Jána, ktorý má niečo veľmi kuriózne, okrem toho, že to bola kedysi samozrejme mešita, ako to máme už v Andalúzii bežné. Na pôdoryse bývalých mešít sa postavili kostoly. No a tento San Juan, ak pôjdete dovnútra, uvidíme, či ma Google Map
nepustí ma asi dovnútra, ale je vo vnútri napravo Panna Mária, tzv. Lagrimas y Favores, a to je patronka bratstva, do ktorého patrí aj Antonio Banderas. Antonio Banderas sem chodí vždy v kvetnú nedeľu a chodí nosiť trón tejto Panny Márie, tam bol jeden vchod a z druhej strany máš druhý vchod. Pozor, kostoly zvyknú zatvárať na siestu, takže asi do druhej otvorené a potom až od 5. možno až cez omšu večernú. Ale je tam teda Panna Mária de Lagrimas y Favores a keď si vygoogliš alebo pozrieš na YouTube Antonio Banderas Malaga Virgen Lagrimas, tak ti tam ukážu, ako tam minulú kvetnú nedeľu vlastne nevyšli ani z kostola na procesie, tie procesie, ktoré sú tak veľmi dôležité počas Veľkej noci, no nevyšli, lebo pršalo a to sú veľmi drahé tieto tróny a sochy, tak nezobrali Pannu Máriu do ulic, ale pod ňou, pod tou sochou plakali a spievali tej Panne Márii. Minulý rok som mala na Veľkú noc ľudí, ktorí si prenajali tento balkón, aby mohli pozerať na procesie, ktoré chodia cez centrum mesta počas Veľkej noci. Balkón sa prenajíma za 2000 eur za jeden večer. Pršalo a z tých 6 trónov, ktoré mali výjsť, vyšli iba 2 a videli teda iba 2 a peniaze im nikto nevrátil. Aj toto je kuriozita v Malage, že tieto balkóny okolo hlavnej trasy, po ktorej chodia tie veľkonočné procesie, tak sa prenajímajú za veľké peniaze, ale keď sa stane vyššia moc, tak bohužiaľ nikto vám nič nevráti. Tu sme na námestí Constitución, alebo tzv. Konštitučnom námestí. Hneď porozprávam, čo tu je, ale skúsim teraz na chvíľočku ukončiť prvú časť videa, aby som si bola istá, že to fungovalo a že som nenatáčala zbytočne. Vrátim sa v druhej časti a budem pokračovať od Plaza de la Constitución.